Bejom šatí, koko, vítejte pri ďalšom random vlogu. Toto je po dlhej dobe tá originálna forma random vlogu, čiže nie HD, akurát tak 360p a iPhoneová kvalita z prednej kamery. Takže konečne sa po dlhej dobe vidím. Takto random vlogy začínali vlastne, vždycky to bolo takto. Nemám tu za sebou GoPro, takže to točím takto. A máte to ako keby naživo, lebo to abolujem rovno hneď, ak to dotočím. Tak, dneskajšie veci. Druhý deň školy po prázdninách a musím povedať, je to úplne iné, keď je škola s tvorbou videí, ako keď sú prázdniny. Je druhý deň školy a už mám problém robiť čo len jedno video za 2 dní. A predtým cez prázdniny som dával 2 denne, takže je to obrovská zmena vo videotvorbe. A obdivujem tých ľudí, čo to stiaľ popri škole robiť video každý deň. Fakt to je hrozne ťažké. A rozmýšľal som nad tým, že by som si potom zo školy vybavil nejaký individuálny študijný plán, to sa dá. Ak máte na to dosť veľké ospravedlnenie, buď to sú zdravotné dôvody, alebo keď má niekto prácu. A funguje to na tom štýle, teraz to bude dosť húčať, lebo sme pod mostom, idú okolo auta. Funguje to na tom spôsobe, inak aj Selassie hovoril, že tiež to nestíha popri škole. A je najlepšie, že niektorí ľudia si myslia, že my nerobíme nič iné okrem tvorby videí a potom sa čudujú, keď videá nevychádzajú. My venujeme skoro všetok svoj voľný čas do toho, aby sme to robili, možno aj všetok niekedy, mimo školy, ale proste viac sa to nedá. Preto hovorím, že ten individuálny plán funguje tak, že do školy donesete určite potvrdenie, buď od doktora, že máte nejakú chorobu, alebo čo, že nemôžete furt chodiť do školy, alebo pracovné, ale nejaký dobrý dôvod predložíte, prečo by ste, neviem, na parkovisku, nech s vami ešte môžem chvíľku pokecať, lebo tam už sú ľudia, rušili by nás. Ja budem musieť ísť na autobus o chvíľočku. Bol som v parku po dlhej dobe, nikdy, v žiadnych obchodných centrách som dlho nebol, takže som nebol poznávaný. Tak po dlhej dobe som to riskol, ale v pohodičke náhodou. Bola pohoda. A keď máte ten individuálny, tak chodíte do školy raz za čas si napísať písomku a vtedy, kedy potrebujete. Takže nemusíte tam byť každý deň. Čo by bolo super, lebo by som mal v podstate do obeda čas urobiť video. Akože bolo by to v podstate flákanie. Ale aj tak si myslím, že sa mi to skôr nepodarí vybaviť ako podarí. A zatiaľ nad tým iba rozmýšľam ešte. Zistím, čo si myslia o tom naši. Ale keby sa dalo takto venovať viacej videám. A tým, že som na Umeleckej, by som si v podstate práce dokázal robiť aj mimo školy. Ako doma robiť tie práce. Čo sa týka kreslenia, by sa to dalo zmáknuť. A fotenia o to lepšie, lebo by som dostával zadanie od profesorky vždycky, aby som to dokončil mimo školy. Čiže nafotiť zásah človeka prírody, zásah človeka do prírody, tak to by sa dalo úplne v pohode nafotiť mimo školy. To sú také témy, čo dostávam, len aby ste vedeli. A ja ako fotograf to musím nejak zaujímavo vymyslieť a nafotiť a odovzdať. No, len uvidím, že ako sa ešte rozhodnem popri tom, ale keby áno, tak budem mať na to oveľa viacej času. Tak to majú aj väčší zahraniční youtuberi v podstate, že stíhajú robiť toho oveľa viacej vďaka tomu, že nemusia chodiť do školy a nemajú prácu. Tak, to by bolo super. To som sa myslel prebrať. A už sú tu ľudia dosť okolo mňa, tak budem rozprávať takto. Vyzerám ešte horšie. To vôbec nevadí, len aby ste ma počuli. Je to dosť divné takto vlogovať po dlhej dobe na verejnosti, lebo už som bol zvyknutý vždycky v poslednej dobe, že v lese, alebo v garáži, alebo doma a tam na vás nikto nekúka. Tak to bolo úplne v pohodičke. Ale tak toto je divné, no. Dneska by som chcel stočiť Luciusa, ak by sa dalo. A včera som natočil video 25 informácií o mne. Teda 25 náhodných vecí o mne, čo sa môžete dozvedieť. Je to medzinárodný tag. A robila to kopa zahraničných youtuberov, aj Ati to spravil. Ati spravil dokonca dvojnásobok, on spravil, že 50 náhodných informácií o mne. Tak uvidíme, že ak som to ja natočil, že ak to bude vyzerať, som zvedavý, čo poviete. A ešte sa chcem dneska stretnúť s niekým, takže nestiam nič. Dohore, dúfam, že ste vy mali fajný deň, to bola taká rýchla informačka. Tam. Tie babičky sa na mňa asi trikrát obzreli, že prečo sa rozprávam s telefónom. Fuck you, grandma! OK, tak to vyzerá opark. A tak vyzerá teta, ktorá má, nemá dobrý zadok. Dobre, majte sa a uvidím sa na budúce. Prajme pekný deň, čaute. Všetci na mňa divne kúkajú. Fuck them!